a pri príležitosti oslav 450. výročia prvej písomnej zmienky si pripomenúť jej dávnu minulosť. Dnešný deň tu stojím ako jeden z vás a vnímam spolu s vami túto vzácnu chvíľu, kedy si pripomíname nielen dejiny našej obce, ale aj farskej rodiny a hlavne význam rodiny. Nenáhodou je dnes slávený aj Deň rodiny, pretože rodina je základ spoločnosti. Dnes sa to všetko začína a aj končí. Dejiny našej obce boli veľmi pohnuté tu na našej tvrdej goralskej zemi, kde sa urobilo viacej skala bojky. No napriek tomu sa tu naši predkovia rozhodli žiť a umierať, udržiavať a rozvíjať naše krásne goralské tradície a zvyky, na ktoré môžeme byť práve hrdí. Práve história tejto obce kráča ruka v ruke s budúcnosťou každého jedného z nás. Veď hovorí sa, že najlepšou učiteľkou ľudstva sú práve jeho dejiny. Nesmieme preto zabúdať na naše korene, z ktorých sme vzýšli, na veľké veci, ktoré naši predkovia urobili, ale aj na chyby, ktoré sa dopustili. Len vtedy, ak si budeme vážiť svoju históriu a národné hodnoty, tak potom môžeme naše bohatstvo ponúknuť nielen Slovensku, ale aj ostatným národom v európskej spoločnosti. Vážení prítomní, výročia nie sú nielen dôvodom na oslavu, ale zároveň dávajú príležitosť na chvíľu sa pozastaviť a spätne si premietnúť významné udalosti, ktoré nejakým spôsobom zasiahli do našich životov. Sú to nezabudnuteľné okamihy, chvíle, aké práve prežívame. Pri tejto príležitosti je si však dôležité uvedomiť, že tak ako skromnosť a usilovná práca našich predkov pomohli vytvoriť a udržať život našej obci, rozvíjať a zveleniť ho je teraz už len v našich rukách. Aj takýmto spôsobom môžeme prejaviť hrdosť k tomuto miestu, kde sme sa narodili a kde žijeme. Miestu, v ktorom vyrastajú a budú vyrastať naše deti a ďalšie generácie. Na záver mi dovoľte zaželať vám nielen krásne oslavy dnešného jubilea obce a farnosti, ale aj príjemný, šťastný a pokojom naplnený život v tejto krásnej obci.